Čaute, volám sa Max Mencel, mám 15 rokov a len tak si prechádzam internet a vidím wow, Saifa s Didianou majú súťaž. Wow, výlet do Chorvátska, môže byť super. Ja sa stanem Saifovým bratom. Doslova. Tak sa na to pozerajte. Takže môj plán je následovný. Zohnal som si zlatú farbu a nejaké tie veci na pláž. Zlatá farba je mi na to, aby som sa zmenil na Saifu ako mimozemšťana. Na tejto fotke vidíte, ako vyzerá Saifa. No a plážové veci sú na to, aby som sa na tom hlavnom námestí čo najviac strápnil. Poďme na to! Dobrý deň. Nevideli ste prosím vás môjho brata? Mám ísť s ním do Chorvátska. Nevideli ste ho? Nie? Nie? Dobre, ďakujem. Dobrý deň. Prosím vás, nevideli ste môjho brata? Mám vás zobrať do Chorvátska. Nevideli ste ho? Nie. Nie? Dobre, ďakujem. Dobrý deň. Prosím vás, nevideli ste môjho brata? Lebo mám ísť s ním na dovolenku do Chorvátska, neviete kde je? Nevideli ste ho tu niekde? Nie? Dobrý deň. Prosím vás, nevideli ste môjho brata, lebo mám ísť s ním na dovolenku do Chorvátska? Natáčaná teda, ale nevidela to. Nie? Dobre, ďakujem. Dobrý deň. Prosím vás, nevideli ste môjho brata, lebo mám ma zobrať na dovolenku do Chorvátska. Nevideli ste ho niekde? No v telke, no, jedine. Dobre, ďakujem. Ďakujem veľmi. Takže bol by som rád, keby ste ma vybrali. Bolo by to fakt super ísť s vami na dovolenku do Chorvátska. To mám aj tu na tričku napísané. Bolo by to super. Ďakujem.